Dobrý deň, milí diváci, diváčky. Vítam vás Twixyheart. Vítam vás herný recenzent Powerbox. Takže toto je hra Shake the Fidget. Hra Shake the Fidget hrajeme na svete 11. Som level 12. Predvčerom som začal. A od predvčera som level 12, môj ocko začal to hrať včera a už je level 8, sa mi zdá 9, 8, 9. Takže pokiaľ hrajte Shake the Fidget svet 11 a máte viac než level 10, môžete sa pridať do nášho cechu. Takže ja som to len tak náhodných ľudí popridával, takých náhodných ľudí som tu popridával. Toto je môj bratranec Agentík. Toto som ja, Powerbox, a toto je môj ocko, takže už level 10, ťahák 11. Ja zatiaľ nemôžem ešte dať, no môžem dať podzemko o 16 minút. Mám podzemie znesvedčené katakomby. Neviem, teraz som na nemrtvom a nejako ma dáva, tak neviem, on ma dáva ten nemrtvý na katakomby. Toto dostávam ja 8 minút, 16 minút, čiže to by mi pasovalo k tomu o 1 minútu. Ja si dám tie najmenšie, čiže moje najmenšie sú už len 8 minút a to mám jeden zlaťák. Pokiaľ si dám hliadku, tak za hliadku 1 hodinu dostane 2 zlaťaky a za 10 hodín dostane 20 zlaťakov. To si nedám. Takže, neviem, toto video bude o podzemiach, to je jedno. Takže, prepáčte, ja toto pozerám videa. Takže, pokiaľ by ste chceli so mnou dávať nejaké podzemia, no pokiaľ by ste so mnou chceli hrať alebo točiť, tak môžete mi napísať. Takže už ako som na začiatku videa povedal, no som sa prezradil, že som Twixyheart. Áno, som Twixyheart. Neviem, ako mi ide teraz mikrofón. Nehejtujte ma, že mi ide mikrofón zle, pretože ja za to nemôžem. Za to nemôžem, že mám taký mikrofón. No ale môžem vám povedať, že kľúč od katakomby mi padol 4 krát alebo 2 krát, neviem. A všetky som predal a potom mi spadlo 4 krát alebo 3 krát. A už som ho tak použil, rozumiem. Takže ja vás zdravím.